tam zase je? Stefany, poď. Už. No veď už idem, počkaj. No ček. A kto tam sedí? Dobre, naša stará známa. Ešte stále s nami chodí do školy. Poďme za ňou. Chutí ti choláč? Čo zasa chceš? Toto. Fuj. Tam je Brian. Idem sa ho spýtať, či to video videl. Ahoj, Brian. Amber, čo tu robíš? Nemala by si byť na obede? Mala, lenže do toho sa niečo udialo. Asi si to video ešte nevidel. Aké video? Takže nevidel. No, Grace asi na mňa niečo vymyslela a proste hodila mi koláč do tváre a proste dala to... Proste to natáčala. Aha, to ma mrzí. To nevadí. Ty to oplatila. Ako? Tu je zelená hmota. Vypadá to trošku ako... Vieš čo? Áno, a hodí to na hlavu, bude vrešťať. To je nezlý nápad. Tak ja idem do toho. Čo by si rada zasikola do ksichtu? Nie, mám pre teba také menšie prekvapenie. Som zvedavá, čo to zase bude. Fuj, to je čo? Je to slíz? Fuj! Daj mi to dole, okamžite, daj mi Stefany. Čo je? Fuj, čo teraz to v hlave? Stefany! Čo, dala si to do ksichtu? Áno. Tak je dobré. Tak poď, ideme na zmrzku? Jasné.